Dobrý večer vám prajem. Vítam vás na prvom technicko-informačnom webinári spoločnosti Skyward Community v roku 2021. Hovorím na prvom, lebo snaha bola prvý webinár odštartovať utorok. Žiaľ Bohu, ako ste mi aj vypísali, nebolo možné sa pripojiť, bola tam technická závada na systéme Mirapolis, ja som sa tiež s tým trápil viac ako pol hodinu, no ale chvála Bohu, že dnes sa nám to podarilo, sme tu opäť, pokračujeme vo webinároch, tak ako minulý rok, každý útorok o 20. hodine, každý štvrtok o 21. hodine s technickým webinárom. Ako vidíte, ešte tu za mojím chrbtom, ešte mám vianočné ozdoby, včera bol sviatok Traja králi. Takže úvodom by som vám chcel zaželať všetko najlepšie do nového roku 2021. Hlavne zdravie, šťastie, lásku, pohodu a mnoho, mnoho úspechov, aby tento rok 2021 bol prelomový aj pre našu spoločnosť, pre technológiu Skyway, aby sme úspešne tento rok doviedli niekoľko adresných projektov do zdárneho začatia budovania týchto projektov. Čiže ešte raz všetko najlepšie. Ďakujem, že ste tu dnes so mnou. No, ja som sa pripravoval na tento, taký by som povedal, taký prvý slávnostnejší webinár. Tak som si v duchu predstavoval, že ako tieto sviatky prešli. No, môžem vám povedať, že prešli veľmi rýchlo. Ja som sa naozaj ani nestačil diviť, ako tie dni ubiehajú rad za radom a ako sme sa nejakým spôsobom pred tými Vianocami pripravovali, ani sa nezdalo a proste už dneska máme 7. januára, snehu nikde, aspoň u nás nie. Vieme, aká je situácia aj na Slovensku, aj v Českej republike, na Morave, proste plný lockdown. Čiže viac menej ten čas väčšina z nás trávila doma. Pozerajúc sa na to, ako pekne priberáme, ja som tiež nejaké také 2 kilečka nabral na seba počas týchto sviatkov. No a nedalo mi to, tak začiatkom tohto týždňa som si objednal bežiaci pás. Včera som zabehol 5 kilometrov, dneska ráno 9 kilometrov. A teraz večer nevládzem chodiť, takže neviem zajtra ráno, ako to bude so mnou. Ale už som sa nemohol na to pozerať, lebo jeden prínos toto obdobie pre mňa osobne má. Ja som sa začítal do viacerých kníh. Človek má viacej času, tak som začal čítať napríklad knihu Mŕtva voda, to je koncepcia spoločnej bezpečnosti. Dočítal som knihu Globálne riadenie a človek, ako vystúpiť z matrice. Ďakujem Norbertovi Oláhovi, on mi venoval túto knihu. Dočítal som DVTR, čiže to sú knihy, ktoré trošičku ukazujú svet ináč ako možno veľakrát ho vnímame. Dokumentujú veľa faktov z histórie, čo mňa stále priťahovalo, lebo osobne si myslím, že keď človek pozná dokonale históriu a vie, ako tie veci prebiehali v minulosti, tak celkom na vysokej úrovni vie predpokladať, čo bude v budúcnosti. Takže mňa to stále priťahovalo a aspoň využijem toto obdobie lockdownu, takto na vzdelávanie. Ja vám tiež odporúčam, aby ste sa nejakým takýmto spôsobom vôbec
Nie je potrebné klesať na duchu. Tak ako hovorím, všetko bude tak, ako má byť, všetko bude v poriadku, je potrebné vydržať, je potrebné preklenúť toto obdobie. Napriek tomu, čo sa deje momentálne, či už na Slovensku, alebo na celom svete, vidíte, v Spojených štátoch, napriek tomu hovorím, všetko bude v poriadku, netreba strácať ilúzie. Ja by som chcel pripomenúť týmto našim partnerom, ktorí boli odmenení na našej konferencii, ktorá sa konala pred Vianocami, aby mi dali vedieť, ako im pošlem, alebo ako sa dostanú tie darčeky k ním, čo som doteraz odovzdal, tak cez pána Oláha dostali pán Zoltán Vida, pani Mária Oláhova, Margita Mihešová, Gejza Dubovický a tí ostatní, Jožko Pavčo, pani Vierka Smereková, Roman Krošlák, Milan Karaman, Pavel Stančík, Teo, pán Jiří Chytil, Michal Tutko, František Krši, Rastislav Knotek a Peter Gress. Dajte mi prosím vás vedieť, ako by sme sa vedeli dohodnúť, aby tie darčeky, ktoré, alebo tie odmeny, ktoré ste si zaslúžili, aby sa dostali k vám. Pokiaľ to chcete doručiť poštou, tak napíšte mi SMS-ku, alebo domov napíšte mi mail, ja ho sem vyložím. Myslím si, že je všeobecne známy, známa táto moja mailová adresa. Pošlite mi vaše adresy a ja vám to nejakým spôsobom DHL alebo už nejakou kurierskou službou dám odpraviť. To, čo ako hodnotenie toho minulého roka, myslím si, že prebehlo aj počas tej našej konferencie, aj sme hovorili o tom na tej novoročnej ceste, kde boli prítomní aj členovia managementu. Nebudem nejak obširnejšie sa vracať k roku 2020. Vieme dobre, že z hľadiska fungovania firmy nebol to ľahký rok. Hlavným prínosom pre nás, ako pre podporovateľov projektu, je to, že v prácach sa pokračuje, napriek tomu, že samozrejme boli veľké problémy s niektorými našimi obchodnými partnermi. Vieme, že aj napriek tej situácii v Bielorusku proste výrobný závod pokračoval vo výrobe, že aj keď v nejakom obmedzenom režime, ale fungovali aj kancelárie, samozrejme, že veľa spolupracovníkov, ľudí, zamestnancov čerpalo dovolenky, ale ten chod bol zabezpečený, že tie práce v našom centre prebiehali aj do Vianoc, budú prebiehať aj teraz. Vieme, že ešte väčšina osadenstva alebo obyvateľov Bieloruska, Ruskej federácie, oni sú pravoslávni, včera mali Vianoce, takže už to tak chodí, že do 10. januára tam bývajú dovolenky alebo voľná. My budeme mať zajtra meeting, vedenie, uvidíme, koľký sa pozbierame. Určite bude na stole otázka prevodov, lebo opäť od včera nefungujú platobné karty. Viem o týchto problémach, čiže niektorí ste mi to avizovali, ja som tiež bol niekoľkokrát na stránke. Pokiaľ niekomu súri, obracajte sa aj na mňa. Keď viem, tak samozrejme pomôžem. Mám nejakú rezervu urobenú,
na preposielaní na vaše kabinety, čiže obráťte sa mailom, SMS-kou. Na mňa vieme v tomto ohľade spolupracovať. Samozrejme, pre nás je dôležité to, aby tá technológia bola na 100% odskúšaná, aby tie certifikačné procesy dobehli. Vieme, že hovorili sme o tom viackrát, že v Ekotechnoparku, ako vedľa Ekotechnoparku, sa začal ten adresný projekt pre pána Junického, ktorého je sám objednávateľom, že sa tam buduje. Je to tá ľahká trasa. Vieme, že výstavba pokračuje v Šarži. Objavil sa nový článok v novinách a v internetových novinách Spojených arabských emirátov. Mohli ste viacerí vidieť na Facebooku. Bolo to publikované. Je to veľmi dobrý článok, nakoľko ho komentoval, respektíve popisoval tú situáciu v Šarži priamo šéf Skyway Green Tech. Viete, že je to partnerská spoločnosť, ktorá pôsobí v Spojených arabských emirátoch, pán Oleg Zarecký. A veľmi kladne sa vyjadroval o tých veciach, ktoré sa dejú v Šarži, o technológii. Hovoril o tom, že Šarža predstavila prvú vysokorýchlostnú elektrickú sieť Spojených arabských emirátov, že momentálne spoločnosť Skyway Technologies z Bieloruska stavia 2-kilometrovú tráť v tomto výskumnom technologickom inovačnom parku v Šarži. Hovorí, že kto navrhol tú technológiu. Pekne to bolo popísané, že technológia ako trvalo udržateľný systém Skyway, ktorý navrhol bieloruský vedec a člen ruskej kozmonautickej federácie pán Anatolij Junický, bude prepravovať svojich prvých cestujúcich v priebehu niekoľkých týždňov. A bolo konštatované, že túto technológiu je možné použiť kdekoľvek na svete, nad pevninou, nad morskou hladinou, dokonca i v horách. Okomentoval, že dokončil sa ten 400-metrový komplex. Musíme hovoriť, respektíve mali by sme stále hovoriť, že celý systém sa tam dokončil tou 400-metrovou trasou, nakoľko sú tam dve stanice. Jedna tá stanica demonstruje ako klasickú nástupnú stanicu, ale tá druhá tá demonstruje ako kompletný systém, to je zberacie miesto. Tam v tej druhej časti, v tej druhej stanici sa zbierajú všetky informácie ohľadne certifikácie z bezpečnostného hľadiska, z prevádzkového hľadiska, z technologického hľadiska a tak ďalej. Čiže je to kompletné riadiace centrum vybavené so všetkými tými vecami, ktoré také riadiace centrum pre prevádzku hoci kde inde týchto technológií budeme potrebovať. Hovoril tiež v tomto článku, že v marci tento, môže povedať, že pilotný projekt začne v luxusných tých kabínkach prepravovať cestujúcich od marca v tomto roku. A v máji v tomto roku sa má v parku otvoriť ďalšia 2-kilometrová testovacia trasa. Viete, že to bude tá kombinovaná trasa prepravy nákladných kontajnerov a osôb tiež. Čiže predpokladaný termín ukončenia máj. No a do 3 rokov by mohla byť na prepravu nákladu prevádzke 130-kilometrová dlhá trať zo Šarže do prístavu
Horfaka. To je písané v tom článku, ja som to prekladal z angličtiny. Táto trať umožní závesným spôsobom na superpevnej studnovej kolajnici po otvorení celej trate sa pohybovať rýchlosťou 100 km za hodinu. Čiže vieme aj to, že už tie prvé podporné systémy, tam sa začala výstavba týchto podporných systémov, že tam už boli nejaké betonárske práce a tak ďalej. Takže z tohto hľadiska je to výborná správa, nakoľko aj napriek tomu, a mám informácie zo Spojených arabských emirátov, že naozaj veľa stavebných firiem a konštruktérskych firiem tam ukončilo činnosť alebo prerušilo prácu pri najmenšom. Aj na výstavbe dvoch najvyšších budov sveta v Dubaji sa prerušila výstavba. Napriek tým ťažkosťam, ktoré sú z hľadiska tejto korona pandémie de facto, tak práce v Šarži pokračujú a pán Oleg Zarecký, on je výkonný riaditeľ Skyway Green Tech, uviedol aj to, že náklady na vybudovanie týchto tratí sú lacnejšie ako napríklad pokládka nových ciest a ciesta vyžadujú si časom podstatne menšiu údržbu. Bolo tam popísané viacero vecí. Ja odporúčam prečítať si ten článok. Tam boli písané aj také niektoré technické veci, že práve to, že valivé kolesa obmedzujú proste trenie, zaťaženie. To znamená, že sa spotrebuje oveľa menej energie ako napríklad pri točivom systéme kolies naftom mobilov, že toto samozrejme zabezpečí a rieši úspor energie s elektrickým motorom, ktorý je, tie motory budú čiastočne ovládané aj slnečnou alebo aj veternou energiou. A vieme, že v prípade tejto technológie, že tam stále značnú časť elektrickej energie technológia získa, alebo samotný ten systém získa z tých dobrzďovacích účinkov systémom rekuperácie, ukladanie elektrickej energie do batérií. Veľkým prínosom je, čo poukazoval na to, ale aj v Spojených arabských emirátoch, lebo práve to je tá komplexnosť tohto projektu, že práve tam, kde budú fungovať tieto dopravné systémy, tak pod nimi sa bude môcť vysádzať zeleň. A preto som hovoril o tej komplexnosti, že v prípade Spojených arabských emirátov i ďalších krajín v arabskom svete, kde je väčšinou piesok, že je technológia, ktorá zabezpečí postupné zazelenianie tých území, kde naša technológia bude sprevádzkovaná cez ten humus, ktorý je k dispozícii a všetky tie práce laboratórií v Bielorusku v spolupráci spoločnosťou Skyway práve vedú k tomu, aby toto sa mohlo udiať. A dôkazom toho, že to funguje, tak ste si mohli pozrieť aj posledné obrázky napríklad z toho dreveného ekodomu, kde už prebehlo kompletné zazelenenie.
strechy aj stien, aj toho nádvoria, ktoré je v tomto drevenom vnútri, v tej časti tohto ekodomu. Koniec koncov obrázky aj z posledného diania sa aj z tohto ekodomu pán Christian van der Wieven publikoval aj na Facebooku, aj na iných sociálnych sieťach, nakoľko on tam so svojou manželkou strávil, myslím, jeden týždeň, tak jeden deň sa boli pozrieť v Dubaji, myslím, tak jeden deň sa boli pozrieť aj v Šarži, kde bolo umožnené vojsť aj do tohto centra, urobiť si videá, fotografie. Ja si myslím, že väčšina z vás tieto fotografie a videá, ktoré boli publikované Christianom na Facebooku, videla. Veľmi dôležité sú tie state z tohto článku, kde sa píše, že naozaj tá samotná kolejnica má zaručenú životnosť 100 rokov a zabráni korózii zapuzdreným 8 predpätých drôtov, čiže tých strún do polymérneho roztoku. Toto bola novinka aj pre mňa, že a to je jedna z tých nových technológií, o ktorých hovoril aj pán Junický, že počas koronavírusu alebo počas tohto obdobia, že sa udialo mnoho, mnoho inovácií, či už vo výskumnom stredisku alebo v závode v Minsku, že už tie novobudované systémy dopravy budú na úplných iných technologických riešeniach, ako boli doteraz, a jednou z týchto riešení, ako predĺžiť životnosť, je ten práve ten polymérny roztok, ktorý chráni pred nepriaznivým prostredím. Vieme, že za to v týchto arabských krajinách to ošetrenie, tá ochrana bude musieť byť na vyššej úrovni ako na bežných prevádzkach, napríklad inde vo svete, v Európe, v Bielorusku a tak ďalej. Tá trať, ktorá sa tam buduje, na tie dĺžke tých 2 kilometrov, tam bude prepravovať s takými unibusmi väčšej kapacity o 14 cestujúcich, alebo 48, alebo 75. Vieme, že to bude taký traktový systém, že budú môcť byť tie unibusy spájané. Ale čo je dôležité, že prvýkrát sa bude môcť odskúšať plná rýchlosť 150 km za hodinu na tej 2-kilometrovej trati. A on tu hovorí, že keď sa vybuduje aj tá druhá trať, ktorú on spomínal, tak napríklad vzdialenosť medzi Abu Dhabi a Dubajom sa bude môcť prekonať za 20 minút. Takže z tohto dôvodu je samozrejme toto veľký, veľký pokrok, že už mají spoločnosť Unity String Technologies v Spojených arabských emirátov, konkrétne v Šarži, bude môcť ukázať jednak prepravu, veľkokapacitnú osobnú prepravu, ale aj prepravu námorných kontajnerov. Myslím, tam bola spomínaná rýchlosť 36 km za hodinu. Bolo tam spomínané, že spoločnosť je ako Unity String Technologies, alebo spoločnosť Skyway tvrdí, že jej prevádzkové náklady sú menej ako polovica bežnej, ako náklady na
železničnú dopravu a je to tretina z nákladov na výstavbu diaľnic alebo ciest a samozrejme tá údržba počas prevádzky je podstatne, podstatne nižšia ako, pri, ako údržba napríklad železničných vagónov alebo, alebo železníc ako takých a samozrejme asfaltový, asfaltový ciest. Veľkým prínosom tejto technológie, ako som spomínal, hovorím stále o Olegu Zarecký, výkonnom raditeľovi Skyway Green Tech v Spojených arabských emirátoch, že cesty sa veľmi ľahko, táto, tento dopravný systém sa veľmi ľahko stavia a pre infraštruktúru nie je potrebné búrať, ja neviem, domy a tak ďalej, aby sa tento dopravný systém mohol priblížiť, priblížiť k ľuďom. Nie je potrebné proste drahé riešenia na vykúpenie pozemkov. Viete, že v Emirátoch tie pozemky sú naozaj veľmi, veľmi drahé. Že stavebné náklady na nadjazdy pri konvenčných dopravných systémov, výstavbatých podpier sa pohybujú okolo 100 miliónov dolárov za kilometr. A náklady spoločnosti Unity String Technologies sú okolo 10 miliónov za kilometr. To hovorím o nadstavbách, o nadjazdoch, keď treba preklenúť napríklad most alebo proste ísť nad, nad riekou. Takže tie prínosy sú veľmi, veľmi jasné. On tu písal, že ten unikár, ktorý je tam a tie ďalšie unikáry, ktoré sa budú, alebo unibusy, ktoré sa budú používať, to sú, majú luxusný interiér s koženými sedadlami, klimatizáciou, televíznymi obrazovkami, panoramatickým výhľadom na okolie. O tom som sa presvedčila ja. Ja som mal možnosť sedieť v tom unikáre, ktorý teraz sa testuje v Šarži, ešte keď bol vo výrobnom závode, tesne pred odposlaním. Kolanice môžu jazdiť samozrejme aj v návestnom systéme. Na kolaniciach môžu jazdiť tieto systémy v návestnom aj závestnom systémy. A každý tento systém je vybavený takými priemyselnými dúchadlami, ktoré sú pripevnené k podvozkom. Čiže buď, keď je závesný na tej hornej časti podvozku, návesný tak pod, a zaisťujú, že kolenice zostanú bez piesku a nečistvo. Čiže také dúchadlá, to znamená, že kde kde tá kapsula pôjde, ten unibus alebo unikár, tak on pred sebou odfúkne alebo sfúkne z tých kolejníc ten piesok, ktorý tam sa mohol dostať počas búrky alebo, alebo tak. Čiže systém proti vykolajeniu je samozrejme je zabezpečený niekoľkonásobne a je tam samozrejme zabezpečený na nejaké núdzové, sú tam zabezpečené aj núdzové veci, elektrické batérie sú čiastočne poháňané obnoviteľnou energiou, takže ich uhlíková stopa je nižšia ako v prípade tradičných dopravných systémov. To je veľmi dôležité, samozrejme, z hľadiska ekológie. Opäť zvoraznil, tú technológiu možné použiť kdekoľvek na svete, nad morom, pevninou alebo dokonca v horách, uviedol pán Zarecký. Bolo by to ideálne napríklad na ostrovy v Dubaji, kde by sa hostia mohli ľahko prepraviť s pevniny do hotelov. Vieme, že Dubaj má
veľa tých ostrovov v tvare palmy. A teraz si predstavte v strede a také odnože tých doprav. Ja som bol na tom ostrove u pána Junického, keď tam mal tú rezidenciu, pozval nás tam počas návštevy Dubaja, keď sme tam mali konferenciu, naozaj ideálne miestnosť. A zdôrazním, že naozaj verí v tom, že táto doprava je budúcnosť, tento dopravný systém je budúcnosť v doprave. A ja by som z tohto dôvodu aj to, čo on povedal, chcel by som trošku naviazať, ale predtým samozrejme ešte vás chcem upozorniť, že napriek tomu, že momentálne sú aké také problémy s tými kartami, ale ja verím, že firma, aj keď systémom home office pracuje na odstránení, aj keď viem 100%, že ten problém nie je proste v tom, že spoločnosť Skyward Community nedokáže pripísať tie prevody, alebo že tam je s bránou. Tento istý problém sa ukazuje, ako bol s ADV cashom, že tie systémy proste... Ja som mal tiež osobne problém s mojimi kartami. Mám niekoľko platieb, ktoré sa mi opakujú každý mesiac cez internet. Internet bank, sú to internetové platby. A tiež mi niektoré neprechádzali a predtým s tými istými kartami som zvykol platiť bez problémov. Čiže jedna dôležitá vec, že je vypnutý ten automat, ktorý kontroluje splatnosti splátkových balíkov, aby sa nestalo to, že niekomu z toho dôvodu, že včas nesplatil splátku, že sa mu pošlú peniaze naspäť na hlavný účet a tým pádom by sa mu zrušil balík, čiže automat je vypnutý, toto by sa nemalo prihodiť. Ak náhodou by niekto z tohto dôvodu, keby sa náhodou niekomu vráti doterajšie platby na hlavný účet, dajte mi to vedieť, zaistíme, aby proste ten balík sa obnovil. Napriek tomu, že ako priama investícia do toho balíka Face of the Future nie je možná, ale môžete si zadať požiadavku. To si zadáte, že otvoríte si na svojom osobnom účte alebo na osobnom účte toho človeka, ktorý má záujem ešte investovať, neviem, 5000, 10 000 dolárov s diskontom 1:100, otvoríte mu na jeho osobnej stránke investície, tam je celkom na spodku, keď vám ten stĺpček vyskočí Face of the Future, a tuto zadáte požiadavku. Tuto na spodku je možnosť zadať požiadavku na investíciu. Ono, tá požiadavka ide do firmy aj s iniciálami toho človeka, čiže meno a tak ďalej a tak ďalej. Zbierajú sa tieto požiadavky a keď bude dostatočný záujem, alebo keď bude relatívne väčší záujem, tak po dohovore s pánom Junickým je tam reálna šanca, že pre tých ľudí, ktorí si zadali požiadavku na takéto investovanie ešte cez tento balík Face of the Future, s diskontom 1:100, tak sa im povolí to zrealizovať. Neviem, dokedy táto možnosť bude, alebo kedy sa zatvorí táto možnosť, budem vás informovať, ako náhle budem mať o tom informáciu. Samozrejme, ďalej pokračuje vianočná akcia Share New Year s diskontom 1:100. Viete, že každý z vás tam má možnosť, má tieto tri možnosti, $250, $500 alebo $1000 s diskontom 1:100 a naviac ešte tieto možnosti môžete aj darovať do svojich prvých línií. To znamená darovať aj pre človeka, ktorého ste práve dnes zaregistrovali. Napriamo.
a môžete mu darovať niektorý z týchto darčekových kupónov. Jeden kupón sa môže darovať jednému človeku a to len do prvej línie, čiže ešte do 15. januára je možnosť buď osobne si objednať niektorý z týchto balíkov, či na splátky, alebo na jednorázovú platbu. Upozorňujem, že splátky sú na 5 mesiacov, takže buď na 5x 50 dolárov, 5x 100 dolárov, alebo 5x 200 dolárov, alebo zaplatiť samozrejme jednorázovo. Uvidíme, ako to pôjde ďalej. My sme dohodnutí, že keď sa Pajunický vráti z dovolenky, on sa vracia niekedy po 10. januári, tak ešte pred koncom januára by sme sa mali s ním stretnúť, mali by sme mať meeting, preberieme veci ohľadne tokenov, potom vás samozrejme budem informovať. Viete, že je snaha z holdingu spustiť predaj tokenov. My tiež sa musíme k tomu pripraviť, myslím, ako spoločnosť. A práve to sa chceme potom dohodnúť, akú účasť budeme mať v tomto projekte. No a samozrejme, bude to celosvetová možnosť, že či aké nejaké výhody, či budú mať investori pred ostatnými, to bude predmetom tej diskusie, ale veľa bude závisieť, nakoľko to bude celosvetová ponuka cez burzu. Veľa bude závisieť, ako sa ten systém rozbehne, ako sa ujme, aký bude záujem. No a od toho závisí potom aj dĺžka 14. 15. etapy. Osobne si myslím, že už v tejto fáze, keď sme naozaj pred tým posledným krokom implementácie technológie vo forme adresných projektov, že ten záujem bude veľký, aj tá propagácia sa postupne zvyšuje, no samozrejme holding bude musieť vyjsť s adekvátnou propagáciou tiež predaja týchto tokenov. Veľa bude od tej propagácie, od tej reklamy samozrejme závisieť. Ja by som sa ešte pár, malá Grétka, budem mať radosť, áno. Aj pre mojich partnerov SVC vás požiadam o pomoc pre splátky, vopred vám ďakujem. OK, pán Kulich. Pomôžeme si momentálne v tejto situácii, ako vieme. Ja pevne verím, že za nejaký primeraný čas sa tieto problémy s tými kartami vyriešia. Určite pripravíme taký súbor tréningov alebo školení ohľadne úhrad cez kryptomeny. My sme o tom dneska hovorili aj na meetingu so skupinou top expertov. Aj napriek tomu, že každý z nás je vedomý, že väčšina ľudí úhrady robí cez karty, ale opäť, ako som už aj viackrát hovoril, my sa musíme pripraviť na to, že môže nastať v tomto roku taká situácia, že naozaj tie hotové peniaze budú obmedzované a vidíte teraz aj na náraste ceny Bitcoinu a rôznych kryptomien, že naozaj svet asi speje k tomu, že stále viac a viac sa do popredia bude dostávať používanie kryptomien a budeme musieť aj my sa pripraviť a pristúpiť k tomu a urobiť školenia tak jednoduché,
aby aspoň ľudia si vedeli založiť peňaženky, aby si tam vedeli previesť peniaze a potom z tej peňaženky bez problémov uhrádzať splátky alebo jednorazové platby. Je to to isté ako cez ADV, keď aj tam najprv musíte previesť peniaze alebo cez Perfect Money, alebo cez iné tieto platobné systémy, že aj najprv musíte do tej elektronickej peňaženky previesť peniaze a potom z nej už môžete splácať splátky. To isté obrazne je to aj cez kryptomeny. Ja by som ešte záverom možno povedal pár slov k tým a dokončil by som týmto vlastne tú kde je kamera? Takto. Týchto 55 spôsobov defragmentácií negatívneho zmyslového jadra. Ja potom spracujem tento materiál do elektronickej formy a asi to pošlem cez Skype, aby ste to všetci mali, aby ste vedeli odpovedať. A na záver z tohto by som chcel ešte odpovedať, respektíve zdôrazniť niektoré veci, ktoré sa týkajú sľubov na rozprávkové zisky, lebo sa objavili informácie. A tu sa píše, že ak chcete skutočne získať podrobnú predstavu o tom, kde a ako môžete zvýšiť svoj kapitál investovaním voľných prostriedkov do technológie Skyway, navštívte oficiálnu webovú stránku skupiny spoločnosti buď pána Junického, alebo RSV, alebo samozrejme naše hlavné stránky. To je tak odpoveď tým ľuďom, ktorí prídu k vám a povedia, však veď ja som čítal niekde na internete, nejaké skupiny tam diskutovali, že to je proste podvod, lebo tam slúbujú nejaké rozprávkové zisky. Áno, ja osobne som uverený, alebo verím v tom, že tie rozprávkové zisky budú v budúcnosti, ale za tie rozprávkové zisky je potrebné niečo samozrejme aj urobiť. Ono je teraz veľmi ľahko kritizovať a my vieme, z akého dôvodu samozrejme to ide, len veľa týchto ľudí nevie, že vlastne len pred 5 rokmi pán Anatolij Eduardovič Junický ukázal plán prvým investorom, zatiaľ čo táto myšlienka bola spoločnosti iba na papieri a skúšobné miesto s rozlohou 36 hektárov a so 6 typmi dopravných nadjazdov. Už vieme, že už teraz sa buduje 7 nadjazd alebo 7 trasa, že bolo realizovaných 16 vozidiel, z toho už viac ako polovica je certifikovaná a že spoločnosť má viac ako 10 000 metrov štvorcových výrobnej oblasti alebo zastavanej plochy, že sa vytvorilo viac ako 1 000 vysokokvalifikovaných pracovných miest. Vytvorili sa jediný elektrický automobil pre používateľov invalidných vozíkov na svete. Otvoril sa inovačný dopravný klaster v Šarži Spojených arabských emirátov. A napriek tomu, že sú tieto správy, tak viac ako 500 000 ľudí investovalo do projektu. Otázka je samozrejme, že koľko z tých 500 000 je aktívnych, koľko sú jednorázoví, koľko sú investori, ktorí len diverzifikovali svoje peniaze, ale celkovo ten počet je proste viac ako 500 000 ľudí a ťažko nájsť nejaký adekvátny projekt po celom svete, do ktorého toľko to ľudí investovalo. Takže
Aj tie otázky, ktoré sa objavili okolo základného imania, lebo aj ja som osobne čítal na niektorom z tých četov, že veď tam je len nejaký 10 tisíc rublov a tak ďalej. Viete, že aj pán Anatolij Junický potvrdil, že základné imanie spoločnosti Unický String Technologies je 50 miliónov dolárov. To je skutočnosť. Takže aj tie klebety o finančnej platobnej neschopnosti projektu a tak ďalej sa šírili istý čas. To sme hovorili, hovorili som už viackrát, že to sú tí novinári, oznamovatelia, ktorí plnia príkazy svojich pánov a využívajú nedokonalú legislatívu o ochrane cti, dôstojnosti a obchodnej reputácie. A napriek tomu, že boli, viacerí z nich boli pozvaní do Ekotechnoparku, ja som o tom tiež hovoril, pánom Junickým sa previezli, že videli na vlastné oči a napriek tomu proste pokračujú. Nebudem už hovoriť, že boli nejaké články, že akcie nie sú nič a nič nestoja. Viete, jedna vec je to, čo sa ktoré sú oficiálne podmienky na investovanie do technológie. Oficiálne podmienky sú cez konvertibilnú zmluvu investovať do projektu alebo podporiť projekt a vyzbierať finančné prostriedky od súkromných investorov na 4% tej konvertibilnej zmluve, ktorá je prvotnou zmluvou, sa ukazuje alebo sa hovorí o požičke na obdobie 3 rokov. To znamená, že tí podporovatelia projektu, investori ako my, že si jednoducho požičiame svoje peniaze spoločnosti na 4-percentný úrok. Nič viac. A ako garanciu našej požičky môžeme dostať od spoločnosti do vlastníctva podiely s nominálnou hodnotou 1 dolár, 1 podiel. Ktorý ale musíme zažiadať. Keď nezažiadame, tak nie sme. Proste máme tie podiely vyčlenené, sme držiteľmi, že je tam tá garancia, ale nie sme majiteľmi. Až keď zadám žiadosť, a to je zase moje osobné rozhodnutie, alebo vaše osobné rozhodnutie, že nechcete tú garanciu 4%, ale za to, že ste požičali a za to, že ste podporili projekt, dostávate za výhodných podmienok určité množstvo podielov, ktoré sú nepredajné a máte ich vo vlastníctve a ste zapísaní do registra akcií alebo registra akcionárov. A toto je ten sociálny program do budúcna, na základe množstva podielov, ktoré teraz vlastníte, ktoré sa po IPO premenia na obchodovateľné akcie na burze, sú začiatočnou nominálnou hodnotou 1 dolár, vy sa potom môžete rozhodnúť, čo s tým urobiť. Ale v každom prípade je to vaše rozhodnutie. A tak ako som hovoril, že to prvotné rozhodnutie podporiť tento projekt je na základe konvertibilnej zmluvy.
A to, čo už sa deje ďalej, to už je vecou spoločnosti Skyward Community, to už s holdingom, v úvodzovkách samozrejme, alebo s činnosťou Juridický Stream Technologies nemá nič spoločné. To už je zase obchodná záležitosť a marketingová záležitosť našej spoločnosti, ako zabezpečiť príliv investícií. Samozrejme, že aby to malo fungovať, tak za to musí byť nejaká odmena. Ale to je už marketingový plán, to je už partnerský program, ktorý nemá nič spoločné s holdingom. Nemá nič spoločné so Unity String Technologies. Ona je vývojová, konštrukčná, certifikačná, technologická firma, ako ostatné iné firmy, ktoré robia výrobnú činnosť a vývojárskú činnosť. Čiže toto je veľký omyl, keď hovoria, že Skyway to a to. Skyway je názov technológie. Zabezpečenie vývoja, výroby a tak ďalej. Robí Unity String Technology, zaostrujné technológie. A samozrejme, že súčasťou toho holdingu je viacero spoločností Global Transport Investment, materská firma, ktorá emitovala tie podiely. Je to rizikový kapitál. Čiže toto je potrebné si samozrejme uvedomiť. Jednako keď vo všeobecnosti hovoríme o tých úspechoch spoločnosti, nebudem ich zase opakovať, ja som ich hovoril na predchádzajúcich webinároch ohľadne tohto materiálu, ale však každý z nás musí vidieť, že spoločnosť má vlastný výrobný závod. S najmodernejšou technológiou, s najmodernejšími strojmi, obrábacími a výpočtovou technikou a tak ďalej, INC strojmi v Bielorusku, najmodernejšou. Že máme na troch miestach v Minsku vlastné kancelárske priestory, vlastné, vybudované alebo kúpené. Že sa vybudoval ekotechnopark o rozlohe 36-37 hektár. Že je tam vybudovaných 7 dopravných systémov. Že väčšina dopravných systémov je certifikovaná. Že sú vybudované laboratória. Že sa spoločnosť zaoberá aj vývojom proste iných systémov, nielen technológie Skyway. Že v Šarži budujeme ďalšie naše stredisko. Že proste je tam viac ako 1000 zamestnancov. To sú všetko reálne veci, že spoločnosť vynašla dron, ktorý má najväčšiu nosnosť na svete. Že máme ten automobil pre invalidov. Sú modely. Vyše 16 modelov, dopravných modelov sú vyrobené a tak ďalej. A na záver by som chcel jednu vec tak trošičku zdôrazniť, že je potrebné si dať odpoveď na otázku, že aký cieľ majú tí ľudia, ktorí tak nehanebne snažia ohovárať a hanobiť či už pána Junického, alebo spoločnosť. Aký je ich cieľ? Vieme, že v minulosti, v tých začiatkoch spoločnosti boli nejakí ľudia, ešte pred rokom 2014, alebo tých rokoch 2014, ktorí museli odísť z toho dôvodu, že podvádzali,
chceli robiť rozvoj tohto dopravného systému ináč, aká bola predstava pána Junického, proste vznikli nezhody. Vieme, že napríklad to bol Ruben Mejlumian alebo Sergej Semenov. A tí hlavne v tých ruskohovoriacich krajinách od toho času permanentne proste podrývajú autoritu pána Junického a na jednej strane spochybňujú dopravný systém, na druhej strane sa vyhlasujú za autorov. Keď bolo viacero súdov a pán Junický všetky tie súdy vyhral. Napriek tomu, ako som hovoril, tento projekt podporujú ľudia z veľa krajín, okolo 200 krajín, a podporilo doteraz viac ako 500 000 investorov. Druhá stránka veci je to, že existuje na to očierňovanie a na tieto veci, ktoré idú po internete. A my sme na to upozorňovali už aj hneď po výstave v Nemecku, keď bola ešte v roku 2016 prvá výstava Inotrans, odtedy začali tie väčšie ataky, že je tam niekoľko dôvodov a taký hlavný dôvod je to, že na rozdiel od iných firiem, pozrite sa, s čím sa začal zaoberať bývalý člen vedenia spoločnosti Skyward Community, nejakú imaginárnou technológiou, ktorá možno bude o 20 rokov realitou, možno. Ale na rozdiel od mnohých iných spoločností na trhu, my máme solidnú technológiu. A to je trňom v oku. V tom článku, z ktorého som vám čítal, ktorý sa objavil, tam na boku, tam sa niečo píše aj o Hyperloopu, prečítajte si to, nakoľko je reálny ten projekt. A porovnajte vývoj toho projektu Elona Muska a projektu alebo technológie Skyway, už nechcem rozprávať v globále, lebo Skyway to je len tá dopravná technológia, že sú tie iné veci, ktoré sa vyvíjajú v rámci spoločnosti. Že akú podporu dostal Musk od vlád, niekoľko miliárd, myslím nejakých 6,5 miliárd dolárov dostal od vlády Spojených štátov na vývoj toho jeho dopravného systému. Predstavte si podobnú injekciu od vlády Ruskej federácie, 6,5 miliardy. Ale porovnajte to, že kde je technológia Skyway a kde je technológia Elona Muska. Hyperloop. Že porovnajte tie reálne výsledky, tie reálne možnosti do blízkej budúcnosti. To je diametrálny rozdiel. Za zlomom financií a junickým technickým, technologickým tímom, potenciálom dokázal neuveriteľne. Keby spoločnosť mala len miliardu naviac, miliardu, veď my doteraz pracujeme v tendenciách stovky miliónov, 300 miliónov. Ešte do miliardy nám chýba 700 miliónov. A koľko treba na dokončenie vysokorýchlostnej? Okolo 300, 350. Čiže za 500 000 000 plus mínus. Dokážeme dokončiť všetky tieto technológie, ktoré momentálne už sú, ešte plus aj vysokorýchlosť. 100 km za hodinu rýchlosť. A kde je to ešte od 6,5 miliard?
Takže aj v tomto kontexte je trochu potrebné porozmýšľať. Pohľadajte na internete nejakú adekvátnu technológiu k technológii Skynet na riešenie tých globálnych problémov do budúcna, v doprave. A nielen v doprave, lebo technológie nerieši len problémy, v doprave. Že to je ten hlavný dôvod, že to je solidná, reálna technológia, ktorá konkuruje, tak povediať, ku každej doprave. Konkuruje leteckému priemyslu, konkuruje železničnej doprave, konkuruje kamionovej doprave, konkuruje lodnej doprave, konkuruje výstavbe morských prístavov. Toto je potrebné si uvedomiť, že my nevyrábame mlynček na kál, ale spoločnosť Jurický String Technologies vyvíja, implementuje nový systém dopravy. Do toho systému patrí všetko. Aj kolejnice, aj stanice, aj pod, aj kabíny, všetko. Komunikačný systém, bezpečnostný systém, všetko. Táto technológia, a viete, oni si to už uvedomujú, lebo pokiaľ tá technológia bola len v Bielorusku, no kto chodí do Bieloruska? Aké špionáže boli v Ekotechnoparku? Novinári, tí, čo tam fotili. Ale nikto iný. Ale v Spojených arabských emirátoch už to vidí celý svet. V Šarži už to vidia proste ľudia. Už sa vie, že táto technológia je implementovaná na dvoch miestach. Je to v Ekotechnoparku v Malinej Górke a v technologickom klastri nedaleko Šarži v Spojených arabských emirátoch. Arabská vláda o tom otvorene píše. Šejkovi o tom otvorene píšu. Aká iná doprava má globálne navrhnuté riešenie, ako som hovoril, však tu je už navrhnutých a vyrobených 16 modelov vozidel, či to je nákladná doprava, či to je osobná doprava. Ideme novým systémom pre kontajnerovú prepravu. Vieme, že Dubaj sa má stať do 3 rokov najväčším prístavom, do ktorého budú prichádzať morské kontajnery. A vyriešiť tú poslednú milu nie je ako. Jedine Hyperloop nebude prepravovať morské kontajnery. Ani náklad. Tak potom o čom? To znamená, že toto je potrebné vidieť a preto je potrebné byť lojálny, lebo áno, zdá sa hlavne tým, ktorí sú v projekte 4-5 rokov, že je to dlhý čas. Ale tak, keby nebol tento koronavírus, už sme možno niekde inde, ale opäť hovorím, že niečo zlé je na niečo dobré, lebo teraz bolo čas aj spoločnosti vyvinúť naozaj nové systémy a vyvinúť nové riešenia, ktoré budú implementované už teraz vo všetkých nasledujúcich systémoch, ktoré sa budú stavať. Čiže nestrácajte nádej, všetko raz skončí, teraz myslím na koronavírus. Všetko bude tak, ako má byť, všetko bude dobré. Stretneme sa budúci týždeň, útorok, bude prezentácia pre nováčikov. Ja som trošku už prerobil tú prezentáciu, myslím, že bude viacej zaujímavá. Pozvite nových ľudí, nezabudnite, že platí táto vianočná akcia Share New Year s diskontom 1:100. Ako som už hovoril, pokiaľ by boli
problémy s nejakými prevodmi, dajte mi vedieť, keď budem môcť, tak samozrejme pomôžem. No a dovidenia utorok, prajem vám ešte príjemný zbytok dnešného večera, prekrásnu dobrú noc, dávajte na seba pozor, hlavne buďte zdraví, buďte šťastní a vitálni v tomto novom roku 2021. Majte sa dobre, dobrú noc.